Vítajte, dámy a páni, sme veľmi radi, že vás je tu toľko, aj keď na Facebooku ste boli nahlásení, že vás bude 400, ale tým, ktorí ste tu, je veľká rada, že ste tu. Ešte raz vás poprosím veľký potles pre tohto dámy. Daniel Malý. Špeciálne uvedenie jeho najnovšej knihy Zóna. Daniel, zásadná otázka na úvod, vládzeš ešte? Lebo som videl, že si bol v rádiu, teraz si bol v televízii, máš dnes taký mediálny maratón za sebou. No tak maratón, tak v tom rádiu som bol 5 minút, ako rozhovor 3 minúty, tak ja si myslím, že ešte stále lepšie ako 8 hodín pri páse niekde v továrni. A ja som zvyknutý, hovorím, tak prednášam na zase silné slovo, tak ako bavím sa so študentmi na VŽMU o analýze textu na tie hodiny, trvajú 3,5 hodiny. Teda tá vyučovacia jednotka, tak som mal neskôr problém s tým hovorením, som mal, neviem, či sa to niekedy mal, takú, že vinu až cíti, že čo si to komu narozprával, že... Nikdy. Že všetko by malo tých ľudí nejako formovať. A tak vtedy som mal problém, a vtedy mi ma naozaj tak huba bolela po tej hodine a bol som taký ako unavený z toho, takže dneska je to úplne brnkačka. Myslím, že to perfektné. Videli ste nás niekto na pohode, bol niekto na pohode 7.7. To bola taká zúrivá improvizácia, že dnes to bude úplne iné, som zodpovedne pripravený, už som si to aj čítal celé, takže, ale nadviažem na ten náš rozhovor z pohody, ako si spokojný s výsledkami majstrovstiev sveta vo futbale? No, ako, asi ako všetci by som to viacej prijal tým chorvátom, no, tak ale vyhrali to Francúzi, no, tak to nie je nejaký taký tým, ktorý by som hejtoval, no, tak ten Mbappé je vynikajúci tam, a, ale ja predsa len tak akože tomu Dávidovi pred Goliášom som dal prednosť, no, tak a radšej by som bol, keby bolo Belgicko, Chorvátsko, že je úplne nový majster sveta, ale nejako urazený výsledkami nie som. No. A tie novinky, čo tam boli, tí video rozhodcovia, viac penál a takéto vychytávky, s tým si bol spokojný? Tak ja som nebol akože z začiatku spokojný tým majstrovstvom sveta, lebo strašne veľa ľudí, teda tímov sa tam váľalo a teda hralo na výsledok a hralo tak, že tie slabšie týmy, keď mali remízu, no tak tam bolo veľmi také nechutné naťahovanie toho času a to nemám rada. Musím povedať, že to nemám rada, aj keď to robia naši, či napríklad občas, keď hrajú s ťažkým súperom, to robia. No, ja poviem radšej prehrať proste 4-0 s niekým, ale s futbalom, na ktorý sa dá pozerať, lebo ako, no, ja nerozumiem tomu, ako rozumiem, že účel svetí prostriedky, keď naozaj o niečo ide, proste, že ja neviem, potrebujeme vyhrať vojnu, alebo neviem, zvýšiť HDP, alebo čo, ale keď účel má svetiť prostriedky v niečom, kde ide naozaj len do krásu, zábavu a neviem, či takto je tak nezmyselné, ako keby niekto akože takto fixoval v umení, že v opere, tak teraz nenapíšete noty, lebo je to nejako oklamen, tak, no, tak sa mi to zdá nezmyselné, keď sa tam niekto váľa a teší sa z toho, že vyhrá takýmto spôsobom, no to je naozaj, no. Veľký súhlas. A už keď sa bavíme o kráse a podobne, tá je samozrejme dôležitá v umení, ale tá tvoja nová kniha, aj keď dnes to teda špeciálne uvádzame do života, ale už je nejaký ten týždeň na svete a ty už vlastne chodíš na turné vďaka tej knihe a už si bol kade-tade aj v Košiciach, aj v Česku a podobne. Aké sú zatiaľ na to, ako nám to zatiaľ ľudia zvyknú reagovať na cestách? Ja som bol stopnil zatiaľ na pohode, lebo na tých všetkých ostatných štáciách modrú nesmieme zabudnúť, lebo ja mám teda najradšej tie malé mesta, kde som ešte, no modré som už bol, ale preto som bol napríklad s klasikovým menom a mňa to veľmi baví tam chodívať. Bádu, keď sa z nejakého menšieho mesta, tak ako sa tak núkam, že môžete ma tam pozvať, lebo tam, keď je potom 15 alebo 10 ľudí, tak človek môže zostať aj s tými ľuďmi a podebatovať sa a zažiť nejako to mesto, nielen cez nejaký pedekér cestovateľský, že čo tam všetko je, ale tí ľudia aj rozprávajú vlastne o tom, čo v tom meste zažívajú. No ale ja som chodíval väčšinou teraz ruskou klasikou, lebo s tou zónou sa ako blbú chodíva na turné, lebo je to predsa len
komiks, ktorý sa ťažko číta a ťažko sa vlastne vyplne nejaký program na celú hodinu, že sa pobavíme o tom a čítať sa z toho nedá, no, že to by som to bolo veľmi zvláštne, vlastne nejaký žáner, že by som vlastne napísal ľuďom, že ako vyzerá prvý obrázok a či tam je napísané a potom druhý obrázok a mne zase druhý hovorí, no tak to by nebolo celkom. Takže ja som vlastne so Zornou nebol a teda neviem, ako na to ľudia reagujú, lebo ja nechcem, aby by to vyznelo, ja som to už viackrát povedal, nechcem, aby by to vyznelo ako arogancia, ale pre mňa to sú už také ako trochu mŕtve veci, že ja už teraz vlastne mám celú myseľ aj tak v tom novom a preto ja keď vyjde nejaká kritika, tak tiež veľmi zriedka, takmer vôbec nečítam, alebo keď niekto niečo hovorí, tak ako, mňa to teší, ale ja, napríklad keď niekto povie na chválu, tak neviem, ako mám zareagovať, no to je tak, keď akože pochvália, neviem, psa, že máš peknú psa, no tak je milý, príjemne šieka, alebo vieš, to nevieš, čo máš na to povedať, že áno, tak akože sa potľapkať po predsedu, alebo čo. A keď naopak niekto kritizuje, tak no už je to vydané, už s tým aj tak nič nenarobím, no tak akože dobre, tak je to nafiguje, ja som mal určite svoje dôvody, prečo som to urobil a prečo som to urobil tak, ako som to urobil, ale už s tým vlastne nič nezmením. Čiže ja vždy sa radšej s nejakými ľuďmi, s nejakými redaktormi bavím vlastne o tom, čo teraz robím a ako to robiť čo najlepšie. Ja sa vrátim ešte k tomu, že si rád, keď si v malom meste a s 15 ľuďmi, s ktorými sa potom zhováraš a podobne, čiže ty nie si taký autor, sociopat, ktorý, že napísal som, teraz som na besede, som z toho vystresovaný, idem rýchlo na hotel, ty si úplný opak, že sa vlastne s tými ľuďmi zhováraš a chceš o nich niečo vedieť viac alebo nejakým spôsobom nasať nejak spirit alebo to miesto, na ktorom si, alebo o čo ti ide konkrétne? Vieš, ja som sebe myslím, alebo myslel som si až do nedávna, že ja som presný opak, akože že nejakého takého socializačného človeka, že prísť niekde a mať tú besedu odísť. A ja musím povedať, že aj na tom mesiaci autorského čítania, ktorý sme mali a ktorý som absolvoval s istanbulským básnikom, ktorý prednáša architektúru na vysokej škole, takže že naozaj som sa necítil na tých debatných debatách ako nejaký, že to nebola nejaká rukojemnická dráma, že by som pozeral na hodinky a teda, že už mi dajte pokoj, ale naozaj doteraz som všade stretol tak milých ľudí. No tak ale to je asi spôsobené tým, že tí ľudia tak majú radi nejakú literatúru, nech sa ich to dotýka a máme si čo povedať. Ako na besedy o literatúre chodí minimum ľudí, ktorí neznášajú literatúru a ktorí by prišli nejako vynadať, že s tými ľuďmi sa máme o čom baviť, že to je naozaj, že po každej tej besede tak som mal ako veľmi príjemný pocit, že ma zaviedli na miesta, kde som sa necítil ako pobol, že to boli buď v Košiciach, kde sme sedeli to kino, čo je urobené, to nové, a veľmi dobre sme sa, nové, staro, nové, ten prietoký priestor urobili, alebo v Humennom to bol šachová kaviareň, ktorú tam majú, kde na stenách boli obrázky veľmajstrov šachových aj s príbehom tých najslavnejších partií, ktoré mali. A tí ľudia tak mi ako hovorili zaujímavé veci, že po každej debate som mal plný mobil vlastne veci, že a toto si ešte prečítaj. Čiže ja som nielen spoločenský typ, ale tie stretnutia sú tak dobré, že aj ja z toho nemám trápny pocit, že som potom niekde na nejakej debate s ľuďmi. Skvelé. Je to v každom prípade komiks. Čiže sa tak logicky natíska otázka, či si sa stretol s niekým z komiksovej scény, lebo sú takí ľudia, ktorí sa špecializujú na komiksy, a že či ti na to niekto z týchto ľudí niečo povedal, že je to dobré, alebo mohlo by to byť lepšie, podobá sa to na to a na to? Tak ja z tej slovenskej vlastne komiksovej scény, tak poznám vlastne Branka a Jelinka, ale nie osobne, čiže my sa akože tak nebavíme. Ja poznám tu jeho knihu, ktorá si myslím, že je veľmi dobrá. Ten Oscar Ed, tiež to vyšlo v Čechách,
teda tiež no, podobne ako Rudo. No, tak my sme ho začali teda slávnu tradíciu vydávania komiksov v slovenčine v Braku. Tak, ale on vydal ten svoj komiks v Čechách a ja si myslím, že aj scenaristické kreslivárske je naozaj na výbornej úrovni, no, ale ja sa s ním nepoznám. Ja v podstate poznám, raz som bol na debate s týmito slovenskými komiksovými autormi, ktorí sa stali mojimi facebookovými kamarátmi, ale že by sme si tak akože nejako komentovali. Oni sú veľa mladší a ja som vlastne sa dosť tam ako pre nimi strápil na tej debate, lebo oni tam rozoberali akože rozdiel medzi DC, Marvel a že Superman, nové oblečenie z IPI a tieto masky versus Batman a v tom sa ja absolútne nepohybujem. Ja som sa snažil si to tak nejako akože naštutovať, že ani... A jak som ja, hej, toho, lebo my, asi som ja nejakých 15-14 rokov vlastne premárnil dobu, kedy by som si k tomu vedel urobiť vzťah. Ja mám teda radšej vlastne už tie komiksy pre dospelí, to mám tak nazvať, Frank Miller, Sin City, Maus, Black Hole od Charlesa Barnesa, Blank Kids, neviem, ako sa volá ten možno autor. Takéto komiksy. Čiže to nie sú tie ako mainstreamové, tie DC alebo Marvel komiksy. A veď to, tým pádom je úplne logické, že aj tá tvoja cieľovka a potenciálne čitatelia zóny sú asi skôr ľudia, ktorí sú trošku z inej sféry ako tí, ktorí by dajme tomu hltali presne také štandardné veci, supermanovské, batmanovské a podobne. No aj keď je pravda, že tak ja som sa snažil otrieť aj do tejto komunity, lebo ten komiks je vlastne o superhrdinoch z Gamera, no, tak, ktorí ale nemajú kryptonit, majú len permanentne zlú náladu, ale aj to je super schopnosť. No. A ten najzásadnejší z nich je Solitaire, to je taký zásadný obrázok v tej knihe, ako tam ten jas veľký solitérnátor. Ako sa ti darí vciťovať sa do človeka, ktorý je samotár, zúfalý, depresívny, neúspešný, keď ty, ako už dávno viem, si úplný opak, že si človek, ktorému sa vo všetkom darí, ľudia ťa majú radi, v práci si dobrý, ešte robíš robotu, ktorá ťa baví, ešte máš tam dokonca aj kauč, kancelárii. To som si vyslovene dal ako podmienku pre vstupu do Národného divadla, že to má gauč v kancelárii, inak neprídem, lebo... ale to myslím úplne vážne, že v tej svojej kancelárii mám gauč, lebo to som povedal, že vlastne po tej skúške, ak mám písať, tak potrebujem 20-minútový reset, no tak na to mám ten gauč a potom tam mám teraz ešte vytlačený ten... To som ti spomínal, nie z Roberta Musila. Ja som čítal v rámci plátania dier môjho literárneho snobizmu. Vieš, sú veci, že James Joyce, Odysseus, čítal si mne, ale... A do toho patrí ten Robert Musil, že to... Musí sa tváriť, že si to čítal, keď si to nečítal. Však to robím práve. Ja som si to prečítal, tam je, teraz som to akorát v tom rádiu, ale však počúval si to rádio FM, teraz asi nie, no tak to môžem zopakovať. Nemám aj tu poslucháčov, to ma mrzí trošku. No, pozor, tam sú akože, ja veľmi mám rád, hlavne tie večerné programy, tam sú naozaj skvelé veci. Happinger napríklad. Novú tvrdú hudbu som pre seba našiel, potom sa to rozprával. Čo som? Že v rámci? Že ešte v tej kancelárii mám, že som čítal to Musila, čo je pre mňa geniálny 200 strán, 800 stranovej knihe, akože, že Tam vlastne pochopíš tú nemeckú túžbu po absolútne, že to má 800 strán a je to nedokončené ešte. Že ty si naozaj myslíš, že v každému aspektu života sa tam už vyjadril ten Musil a on, to je len akože úvod do
Ale niektoré, naozaj, že tam je 200 strán, že by sa to malo tesať do mramoru, a tých zvyšných 600 strán tak už netreba, ale 200 strán je tak prenikavých a výborných analýz niektorých vlastne trendov v 20. storočí, že ti to až vyrazí dýš, ako to vedel dopredu. No ale od nich som si teda, Robert Musil tam má takú vetu, že ja to len, ja to neviem zacitovať, tak to len parafrázujem, tá veta znie zhruba tak, že túžba po veľkom poriadku predchádza túžbu po veľkom zabíjaní. No ja som to vytlačil pre upratovačky do svojej kancelárie, lebo stále mám nejakú potrebu mi tam na tom mojom stole ten môj binec, akože proste, že v Prahu prijed napríklad, a takéto mám. A vždy som tam, ako musel veľmi hľadať, nikdy sa mi nič nestratilo, ale vždy mi tak poprekladali proste veci, že nikdy som tam proste nevedel nič nájsť. Čiže áno, v tej kancelárii mám gauč, ale ja, pôvodná otázka bola o tom, že ako sa nemusí stotožniť. Ale každý, ja neviem, že či to je naozaj všetko tak, ako si povedal, ale pripustme, ale tak každý má v živote vlastne, no tak napríklad, keď som bol v 5. ročníku na vysokej škole, to bolo 10 mesiacov tak veľmi intenzívnej chandry. Pretože ja som bol naozaj presvedčený, že ja sa nedokážem zamestnať, nie že ako dramaturg, ale že ani ako učiteľ na LŠU, ja som bol presvedčený o tom, že jediné miesto v živote, a to som bol hlboko presvedčený, kde je pre mňa miesto, je manuálna práca. Čo je, keď sa pozrieš akože na moje ruky, akože dostatočný dôvod na depresiu. A ja som kvôli tomu chodíval akože trénovať. Že som chodíval na stavby, na tie piesky tam sa, a chodíval som tam na brigády, a že či to tie osmičky vlastne na tých stavbách budem schopný nejako, že utiahnuť. No. Takže ja som mal akože dosť intenzívne obdobia takého pocitu akože neúspechu, krachu na vysokej škole muzického umenia, tak to sa ti stane. Moja prvá inscenácia, ktorú som tam robil, a zavolali sme si vlastne, aby to prišiel posúdiť človek, ktoré som si vysoko vážil, a ja stále vážim, bohužiaľ už nie je medzi nami, Martina Porubiaka, nášho učiteľa, aby sa na to prišiel pozrieť. A on naozaj bol akože mi veľmi, veľmi priateľsky naklonený všetko, a po dvoch minútach zaspal. A keď sa zobudil, tak to bolo vlastne akože, ale že po čiernu zem, že po čiernu zem, niečo, na čo sme my vlastne, lebo to naozaj bolo podľa, no, takže to malo úplnú pravdu, a on to len veľmi presne zanalyzoval to, čo videl. A tedy som naozaj napríklad som bol presvedčený o tom, že tak ja som v divadle teraz akože skončil, lebo tohto sa nikdy nedokážem vyhrabať, keď je 3 mesiace mojho absolútneho nasadenia, úsilia, a som si myslel, že som vložil celú svoju invenciu, a ten výsledok je taký, že divadelník po 2 minútach to zaspí, tak akože čo tu robí. No a potom samozrejme, že aj ďalej v živote sa ti, tak ja som ako veľký laureát fiask napríklad z mnohých literárnych divadelných súťaží, že to ja si tiež len naozaj, že tých 10% toho radovca a tých 90% tých, ja som dal aj divadle taký, že hat-trick prúserov, že na to sa nedalo pozerať, že 3 inscenácie za sebou, a to tiež som začal akože rozmýšľať, že či som dobre tam, kde som. Že nie je také, toto je odpovedť na skôr teraz, nie je to také ako pre mňa komplikované sa s tým nejako stotožniť a poznať to. A možno je táto otázka intimná, ale aj sa ti stávali také veci, ako tam opisuješ v knihe, taká tá veta magická, mám ťa veľmi rada ako človeka, ale... Áno, mňa majú veľmi, to si sám povedal, ľudia radi ako človeka. Tak, čiže... A to je ľudná ľudskosť, a to je za... že to je zlo. Áno, tam ona je to, áno, presne tak, že vždy, keď ľudia počiarkujú moju ľudskosť, tak to ešte, akože, že on mal žalúžky. Ale áno, tak stáva sa na to, tak to patrí k životu, no, tak ja si myslím, že skôr, keď tú vetu niekde nepočuješ, tak ja to môže, že keď si nejaký akože nadsanec, ktorý je, ja neviem, má mozog Einsteina na telo,
ale niekto je taký oný a... Dušu Dalaj Lama, alebo čo, tak ja to môže skôr akože poznačiť, no. Tak ale zase život je vyvážený, no tak človek si vypočuje toto, no a potom si vypočuje aj tie pekné veci, že niekto ťa má rád a inak nielen ako človek, no. Späť k tvojej tvorbe, keď to tak človek sleduje s odstupom rokov, celé sa to tak nejak začalo v undergrounde na Facebooku s Rudom, kde si naberal stovky tisícky fanúšikov a potom postupne zrazu to nejak narastal ten kult z nenazdajky, vyšlo to v češtine, čo bolo pre mnohých možno trošku sklamanie, ale potom ako keby to explodovalo s klasikou, že to bol taký útok na špicu hitparády, ako spieva Zóna ako keby to bolo naplánované, to vyzerá takto s odstupom času, čo zrejme nebolo. To nie je naplánované nejak, tam je, ono to, teraz to vyzerá, že tie knižky tak nejako akože kotím jednu za druhou, lebo Rudo bol 2015, 2017, 2018 a teraz, že to tak akože, že mám ako balzak nejakých otrokov doma, ktorí to akože za mňa robia, ale práve taká, že napríklad Rudo bol hotový na vydanie v 2012, tam trvali 3 roky, kým to vlastne vyšlo. Ruská klasika, tam niektoré tie poviedky, minimálne tie kostry, tak boli hotové, no boli načrtnuté v roku 2002-2003. A podobne je to aj so Zónou. Zóna mala hotový scenár na konci roku 2014. Ono je to tým, že len vlastne opticky nejaký klam, lebo ja som, keď som mal 20-21 rokov, tak som mal tú ambíciu publikovať a publikoval som nejaké poviedky v Romboide, Raku, v Oblne, niečo, vyšlo asi 2 poviedky. Ale potom som si dal taký nejaký, nie že zákaz, ale vlastne som mal prestať mať tú ambíciu tie veci publikovať a oni sa tak nejako začali kopiť tie veci a kopiť všetky tie námety a písal som si do toho asi 2-3 alebo možno aj viacej rokov denník, kde vlastne mnoho, to nebol denník nejaký taký, že stál som, vyčistil som si zuby, ale to boli nové, že také mini eseje a nejaký základný motív toho dňa, ktorý som prežil. No a to doteraz mám vlastne niekde odložené a väčšina tých kníh alebo nápadov vznikalo tak, že vlastne som si pozeral nejaký starý adresár v počítači, kde som mal toto napísané a zistil som, že áno, vtedy to bolo dobre, že to nevyšlo, pretože to bolo, vôbec ho nemal ani šajnu, v akom žánri by to malo vyhnúť. By som to mal rozviť, alebo čím by som to mal spojiť, bolo to naozaj také len také zárodky. Ale takýchto zárodkov, takýchto vajíčok mám viacej a sedím na nich a tak ako priebežne, keď je, teraz napríklad dnes, tak musel som, vždy to je najlepšie, lebo mám deadline na nejaký, ako pre mňa veľmi nezáživný propagačný text do divadla a vtedy máš kreativitu, ako na, ti pracuje na 120%, lebo namiesto toho, ako som to dnes robil, tak som jeden námet, na ktorom pracujem už dlhodobo na komiks, taký veľmi drsný, tak mi samozrejme, že napadali najlepšie veci. A zabil som vlastne pol dňa tým, že som ho vlastne dopísal možno nejaké 2-3 strany k tomu námetu, čiže ten scenár sa veľmi nafúkol, samozrejme, že som už po deadline s tým, čo musím, ale tých vecí, ktoré musím, je v divadle čoraz viacej, čiže to, že tých knižiek bude v budúcnosti, ako možno aj 2-3 v najbližších rokoch, tak to je dosť pravdepodobné. Aby sme išli trošku do toho obsahu Zóny, je tam viacero silných vecí a pri jednej mi tak napadlo, bolo tam, že ako mali spolu sex a ona mu hovorí, že nemáš rozmery, ale máš štýl. A on na to povie úplne magickú vetu, že ako Čechov. A to podľa mňa veľa ľuďom by to stačilo takto a ty si to tam ako keby potreboval ešte dovysvetliť, že ona sa spýta, že ako to a dovysvetluješ, že Čechov proste nikdy nevydal nič veľké, hrubé ako rozmery. Bolo to dôležité to vysvetliť? Vieš, aby si to vychutnali znalci literatúry iba. No veď, no áno, tak
Teraz mi to napadlo, keď to naozaj hovorí, že pre znalcov literatúry to netreba dovysvetľovať, ale no, tých znalcov... Ale tak pozor, ja, samozrejme, že to bolo, že som tým chcel dať... chcel som to vyjadriť, že tá žena, ktorá je v tej postele s tým, tak nie je znalky na literatúre, či je úplne zákonné pre pochopenie jej charakteru. To je pravda, ona by vlastne... Bez toho... Potom nejako nereagovala, jasné? No. Urobiť z nej zase znalkyňu literatúry nevyzeralo na to. No, ja si tiež myslím, že som tak napis nakreslil tak neznalcovsky. Mávo vás, ale... No, ktorá nedopadne dobre. Ale o tom, o tej zápletke by sme sa ešte mohli porozprávať, že ako to celé vznikalo? Mal si to niekde nakreslil? Neviem, či si to čítal v súvislosti s červeným vínom to tak bolo, že keď to písal Hečko, takže mal celú tú dedinu niekde na stene zobrazenú a všetky tie zápletky, všetky rodiny, všetko, aké tú knihu dopísal, tak taký bol z toho zničený a hotový, tak to chytil a spálil a zničil. Mal si aj ty takto zápletku z hodiny niekde nakreslený? Nie, no, ja napríklad pri divadle tak pracujem systematicky, keď robím nejakú dramatizáciu, ale nikdy to aj, myslím si, že o Karvašovi sa tak sa hovorilo, že si to písal a aj veľa dramatikov tak hovorilo, že sa o nich hovorilo, že si píšu tie schémy a niekto povedal, keď mu tak ako sa opýtal, že či to nezabíja tú invenciu, tak povedal, že nie to. Takže toto, čo tu mám, teraz idem naplniť invenciu, ale keď to nemáš, ten základ je nejaký nejaký pôdory z toho, tak veľmi ľahko sa môže stratiť, keď chceš robiť niečo košaté. Tam ani nejde o to, tam, že či som, kresliť som si to nekreslil, lebo naozaj ten príbeh som mal v hlave už dosť dlho a existoval v rôznych ako takých zakúklených protoverziách. Tam skôr išlo, ide potom pri tom striedaní o nejaké to tempo a rytmus toho, že aby si nejakú informáciu, ktorá je dôležitá pre koniec, veľmi nezašmodrchal, aby tam bola jasná, ale pri tom aby si ju ani veľmi neprepálil. No, ale to je, no, tak to je celoživotný job sa vlastne to nejako tak učiť, vypestovať si na to citlivosť, vlastne na to, a to som tu mal vlastne len dve príbehové línie, ktoré ale asi na dvoch miestach retardujú, a to ja si to nemyslím v tom zlom, nejakými retrospektívami do minulosti. No. Čiže tá štruktúra zase to nie je taká zložitá, že by si to bolo treba kresliť. To oveľa zložitejšie je to, čo teraz na tom pracujem, lebo to by mal byť taký ten príbehový komiks, ktorý je vlastne ale potrevrtaný takými červými dierami, že máš obrázok, kde v treťom pláne sa niečo deje a to je vlastne prvý plán nejaké ďalšie poviedky, čiže ty tam môžeš vlastne to zámer, ambícia je tak, na príklad to možno bude len tak akože leparelo divné pre dospelých, ale tá ambícia, lebo ambície musíš mať vysoké, tak tá ambícia je, aby to bolo vlastne taký príbeh, že máš uzavrieť nejaký príbeh, ale vlastne to je príbeh, ktoré nasledujú v tej knihe za sebou, sa vlastne odohrávajú paralelne a ty niekde akože zachytíš ja neviem, v prvom príbehu na druhom brázku, niečo, čo sa deje v treťom príbehu na konci a toto je komplikované zladiť vlastne chronologicky, tak aby to dávalo nejaký zmysel. No ale čoraz viacej rozmýšľam o tom, či toto zložité konštruovanie príbehu bude mať aj nejaký zmysel, teda, že či to aj dá nejakú pridanú hodnotu, či to nebude len tak ako formálna rastlina. Bude to trošku ako David Lynch v komikse, bude to silné. Na to sa veľmi teším. No, tak teší sa to naše žiňa. To je, aby som to len vysvetlil, tú vetu, ja mám strašne rád tú vetu, lebo to v 94. tak, neviem, keď boli olympijské hry v Lillehammeri, tak televízny komentátor, tak aj si už nepamätá meno toho nášho skokana na lyžiach. Že sa pýtal pre tých, že aké sú jeho akože výhľadky.
A ja som, to bola vysoká škola, proste skepticizmom, pekne naše pozrite sa, aké výsledky, pozrite sa, taký finál, to je učia od 4 rokov, a dneska, či to proste, to sú špičkové, čo sa mi to tak, že s tými, akože môžeme s tými, akože dorovnať. A ten moderátor cítil, že to tak ako blbé, akože adresovať posolstvo na Slovensku, že športovca, tak povedal, ale predsa len tak, akože na ktoré miesto sa vy myslíte, tak akože cítite, že mohlo by to byť aj pre deti, tam psa, pozrite sa tam, že ako oni majú techniku. No je také, že my to v živote také lyžovanie budeme mať, to viazanie. Oni majú servis taký, že my sme tu tak, že celá akože naša výprava s hokejistami nie je taká veľká, početná, ako oni tam má jeden na lyžiach. Tak ja ten už bol naozaj zničený, ten moderátor, opýtal sa, no, môžu sa naši diváci aspoň tešiť na dobrý vykonanie? A tešiť sa môžu. Ja to uzavrel. Ja odtedy, lebo ja som mal 14 rokov, keď som to videl, aj odtedy pátram po mene tohto, lebo ja si to naozaj nepamätám, meno toho... Sa musí ľahko dať. Reprezentanta, ktorý nás tam tak úspešne skokol na lyži, lebo ja by som ho chcel stretnúť raz v živote a možno aj komik zanúzniť. Ak bol skokan na lyžiach, tak bol asi statier. To tam oni majú toto, to museli sú takí. To bola vysoká škola skeptici. Výjdu von tam tej hory a nič to s nimi nerobí, to nimi z dol nejako prídeme a sme načeli a nič. Ale späť k tvojej knihe, ako to tam v jednom momente retarduje, ako si spomínal, ako sa to vracia do minulosti, tak to sa často deje v súvislosti s neúspechom u žien. Je tam taký silný moment, že ženy majú rady komplimenty, ženy majú rady rozhovory o umení, ale keď to spájaš dokopy, tak to niekedy nedopadne dobre. A ak mi napadlo, čo je zlé na komplimente, vyzeráš ako z Felliniho filmu. Veď tam niektorí ľudia boli síce strašne škaredí, ale niektorí zase veľmi pekní, ak si videl Satyricon napríklad. Počkaj, to sa Satyricon ne ti pripadá pekný? Tam je veľa ľudí pekných. Je? No, to ako pracuje s kontrastom. Nie, tak tam je, tak Fellini bol známy tým, že doma mal, musel som to, ale žil s Giulietou Masini, proste nesmierne vtipnou ženou, klaunou a droplúčkou, ale bol celý život fascinovaný tými obrovitými ženami, tými naozaj, že tými matkami, oni boli všetky proste prsaté, toto tak, ako XXL ženy, ale inakže tá jeho, to si vedel, že tá jeho najväčšia milenka, ktorú mu tá Julieta trpela celý život, som čítal v jeho životopise a niečo si dobre pamätám, že pochádzala z Košíc, keď sme sa v Košíci a je to nejaký akože filmový. Mne sa zdá, že tá jeho celoživotná milenka Federica Felliniho sa narodila v Košiciach, že ďalšia veľká košická, a teda naozaj, že veľká košická rodáčka, akože rozmer mi, že nemám Šandor Mára, ako tak ďalšia. Good Angels Košica, reprezentant. Lebo mne to napadlo, že ona bola naozaj, že proste obrovská žena, akože múza Federica Felliniho, a potom tam bol ten maliar, ja neviem, ako sa volá, a on bol nie trpazlík, ale ako sa to povie, nanizmus je, že človek má normálne ako rozmery človeka, že nemá tie krátke nohy a krátke končatiny, ale že normálne, akože je to nanizmus, sa povedal však. A že tam bol nejaký maliar, ktorý bol ten nanista a zobrali ho do koncentračného tábora, on vďaka tomu prežil, že ho Mengel považoval za 13-ročného chlapca. Strašne talentovaného na výtvarné umenie. A tuším aj v divadle chcelo tomu urobiť nejakú divadlo, lebo to je fascinujúci príbeh. A keď som si to čítal, tak som si vlastne akože že spomenul na tú ďalšiu Košičanku, ktorá je obrovská, že maličký Košičan, veľká Košičanka a úplne akože, že to je na filmu tie osudy. Počuj, ale tak mi napadá, čo to máš ty za čitateľov? Ani Lefemko nepočúvajú, ani Fellini ho nepoznajú, to zvlášť na to, ne? Tak ja mám tiež veľké medzi Lefemko. Poďme do Rimavskej soboty a do Lučenca. Lučenca, Rimavská sobota, veľmi dôležité, zóna.
keď vyjde nový Dan Brown a ľudia to čítajú, tak potom sa robia také všelijaké prehliadky, že chodia na tie miesta, ktoré sú kniha. Keby si ty mal... Prepáčte. Keby si ty mal byť taký sprievodca v Rimavskej sobote, že ukázať zónové miesta, ten antikvariát, kde by mohol byť a tak. Kde by si zobral ľudí? Rimavská sobota, no tak tam sú niektoré, akože však to, o tom by mohol Fero Malik hodiny a hodiny hovoriť, že tam sú akože rozkošné zákutia niekde. A ja mám napríklad rád aj tú benzínovú pumpu, lebo tam je pekný výhľad vlastne na Rimavskú sobotu z diaľky. No. Čiže to je tá šelka alebo OMV-ka oproti, teraz si neviem. Tam je vôbec OMV-ka, tam je šelka, tam nie, no proste slova, to je jedno, tak nevieme tu robiť reklamu, ale vlastne tá zóna je v samotný ten príbeh, tak je kde na území, kde by som veľmi rád robil akože z prievodcu. Dokonca ja som už aj mojej drahej avizoval, že keď zarobím niekedy nejaké peniaze, že kúpim pozemok normálne na tom mieste, lebo ten je úplne čarovný. A to je napríklad jediná Lipovec, čo je náskok na nejakých 7-8 kilometrov od Riemča, kde je Pavol Dobšinský, všetky tie mysteriózne, zvláštne, temné, groteskné slovenské povesti vlastne spisoval častokrát vlastne od ľudí, ktorí žili v tom regióne. A nedialko je v takých kopcoch vlastne dedina Lipovec a pre tou dedinou vlastne ten kostolík, keď prichádza vlastne jeden z ten Angličan vlastne v tom daždi do tej dediny, tak to je Lipovec, tá dedina. No, v tejto knihe je to epicentrum vlastne tajomnej, temnej, tmavej zóny a v skutočnosti je to jedno z najkrajších miest, ktoré pre mňa na Slovensku existuje, lebo tá je naozaj vlastne taká strecha Gemera. Pre toho dedinov je vlastne taký vršok, taká poľana, lúka, pasienok. Keď vyjdeš, tak vlastne máš 360 stupňovú panorámu, kde vidíš diaľku, vidíš Kráľovú hovo, keď je pekné počasie, Tatry, do Maďarska vidíš Matru, vidíš tam Klenovský vepor, nad Trebovcov, Stolicu, železník, všetky dôležité nemerské vrchy vlastne tam vidíš. A to je tak nádherné miesto, že som povedal drahé, že keď budem mať raz peniaze, tak kúpim to už len kvôli tomu, lebo raz to nejaký developer nájde proste cez Google Earth alebo cez čo tam vlastne zistí, aby tam nejakú ohavnosť vlastne postavili, lebo to je naozaj vlastne kúzelné. No a teraz som to nemal asi pozerať, lebo toto sedí 20 developerov, ktorý už Google ja, že 360 panoráma, krásne výhady. To je Gamer Development SRO, ideme na to. Ako hovorí Šupy, že ak máte nejaké obľúbené miesto, tiché, krásne, napíšte o tom na Facebooku. Ty si teraz urobil to isté na literárne mesele. No, teraz návali tam ľudí. Zabudnite na to, nikomu to nehovorte. Odtiaľ to sa nevynáša, z Zičieho paláca sa nevynáša. Ten Angličan, ktorý tam zavítá, to tam je veľmi pekne napísané, ako tam skoro už zomiera v tričku Čedok, že závislý na serotonine, že to nedával. To je vlastne taký odkaz, že možno, že dá sa to zvládať aj bez toho, že tí ľudia tam v tej zóne bez hormónov šťastia vlastne dávali. Je to také, že proste nespoliehať sa na ten serotonín v živote, že dá sa to aj bez neho? No ja to zvládam úplne v pohode 38 rokov a ja som ako nastavený tak, že ja som nervózny, že napríklad keď ľudia sú závislí od počasia. Že ja teraz mám chadrov, bol prší. No tak ešte po globálnom oteplovaní, kde by mali akože párať šampanské, že konečne zaprší. A ja to napríklad neznášam pri keď počúvam rádio, že keď je nejaký komentár, teda moderátor, tak ja viem, že oni nie sú vyberaní podľa toho, že oni sú tam na to, aby vlastne ten prúd reči, ktorý sa ním vyžaduje, tak nikdy nezbrzdila nejaká úvaha, že či to, čo hovorím, má práve zmysel. Rádio FM sú výborné, Fedor Plášák, ja som ti... To už nie je. Tak?
Ale to bolo výborné. Tie... On išiel do politiky, tak musel z verejnoprávneho života. Aha. Ale je to tak, lebo títo komerční moderátori, mimo verejnoprávnych médií, to je to najhoršie, že oni vlastne celý týždeň hovoria o tom. Celý týždeň sa vlastne čaká na piatok. No, to je najstrašnejšie. Štvrtok je malý piatok, ešte to nejak vydržte. Pondelok je, no poďte to s nami nejak vydržať, preboha, že... Ja počúval som... Nechtiať samozrejme, lebo som bol na kúpalisku, to rádio, ktoré má názov Kontinentu a Čistricu v tom názve. A ja som si myslel, že naozaj ten moderátor sa zblázni. To je zle. To bolo v piatok a on, keď tam nepovedal v jednom vstupe, že je piatok, ja som si myslel, že, lebo ja som sa plával v kúpalisku a keď plávaš, tak je problém naozaj, že prsia tak, že je pod vodu, čiže len občas sa vynoríš a počúval som na vlastne kadenciu toho hlasu. Ja som si naozaj myslel, že oni vynašli liek na rakovinu alebo čo, že on je taký šťastný. Až keď som vlastne zistil, akože, že tak on sa teším z toho, že je piatok a že... A teraz ja som čakal, že čo to, čo zmyslu poná, že je piatok, tak teraz aj nájdem zmysel života cez víkend alebo čo, a on tam ako nejaký grilovačka, alebo proste naozaj, že tak banálne vec, ja hovoril, že no teraz som akože na nervy z toho. A samozrejme, že keď má piatok, alebo nenaj Bože, že sobotu pokazí dáž, tak to akože, on o tom informuje ako o živelnej katastrofe, že teraz akože je tu jeden obrázok, keď je dobré obláčiť, tak sme úplne všetci akože hotoví. A to mňa, niekedy, naozaj mňa to akože dokáže vydráždiť to ako environmentálne bezvedomie, lebo ja som z gazdovskej rodiny, čiže ja mám proste vzťah vôbec k pôde a k tomu, že aby sa niečo urodilo a že to treba šetriť, lebo keď si to vlastne zničíme, no tak akože ďalšie deti a vnúča tak nebudú mať čo jesť, čiže tak akože úplne gazdovský vzťah vlastne k pôde aj k všetkému a mňa to akože strašne vytáča, že na jednej strane tí ľudia tak zavolajú si hostia, ktorý tam učí ľudí, že dobre nie ako pestovať paradajky špine za nechtami, lebo je to ekologické a na druhej strane to, že ja nehrávim, že teraz majú akože, že by sa to malo zmeniť a teraz začne akože vstup ten moderátor. Že by mal začať nejakými apokalypsami, že všetci zomrieme, lebo je neprešiel už dlho. Ja nehrávim, ale že také, aspoň tak zdravo, že no tak 3 týždne už by to aj mohlo sprchnúť a bude to fajn, keď sprchne pre tú prírodu, lebo voda, vy, poslucháči, čo to neviete, dôležitá celkom pre život, skúste sa pozrieť na Mars, alebo ja neviem kde, že tam majú dosť problém bez vody. No. Takže aspoň také základné veci, keby vštepovali tých ľudí, tak to by nebolo známe. Je už tak nejak všeobecne známe, že chceš písať ženskú literatúru pod pseudonymom Zuzana Fialová. Ak ste to nevedeli, tak teraz ste sa rozvedeli. To je skvelý marketingový plán. Daniela Zuzanov. Áno, tak to, ako, to je nie, že by som si ja prepožičil. To je spolu, to je spolu. To je pravda. Ty to napíšeš, ona zúžne slovo. Ona tomu dá tvár. Ale mi tak napadlo, že čo takto skúsiť aj s Kafkom? Že napísať tú temnejšiu, menej žartovnú a známu časť jeho tvorby, práve tie veci, ktoré písal v Rimavskej sobote, ktoré teda zmizli, že by sa zrazu objavili a že ty si to objavil. No to... Ale si to už robí Paola a to nechceš robiť? Tak áno, ono by to bolo podobný koncert, ako tá muzika, klasika, tak ja to už niečo najďalej od toho ísť, musím opustiť to, ale tak za záno, tak ja som sa preberal vlastne tými zápiskami, ktoré som si kedysi, ja neviem, pred 10-15 rokmi robil a musím povedať, že zatiaľ to triedím na dve kopie. Jedno je tak akože ironické a humorné a satirické a potom je tam veľa tejto černoty, no, také akože temnoty, ale tiež nie nejaké, ja si myslím, že duchamorné alebo ubíjajúce, že to sú to nemá nejakú ako ambíciu len sa prejsť nejakým bahnom ľudského života. No, to je
To sú niekedy ako veci, ktoré sú veľmi temné, ale na konci majú nejaký, ja nechcem povedať, lebo to je klišé, že na konci tunela, ale nejaký taký, že čo by sa asi s tým mohlo tak robiť eventuálne asi. A teda mám tie dve kopie vlastne materiálu a musím povedať, že viac sa mi teraz chce do tej, akože do tej temnoty vlastne hľadať niečo, nejaký leitmotiv, že čo tie zápisky ako tému majú spoločnú, lebo ja si myslím, že ten Kundera to napísal akože veľmi dobre v nejakej MSA, alebo v čom, že pre ne je naozaj, že základ je téma, že román je rozvíjanie témy, nie nejaké zápletky, nie nejaký príbeh, lebo a to podľa mňa sa aj príbeh vôbec začína až témou. Že to ja nikdy napríklad nerozumiem takým tým rečiam, že literatúra je mŕtva, lebo vlastne všetky príbehy už boli povedané, alebo tých základných nejakých narratívnych schém je 8, ale keď sa, alebo koľko, a keď sa pýtam tých ľudí, tak mi povedzte, tak oni väčšinou hovoria, že príbeh je ani muž stretne ženu. No to nie je príbeh, oni vlastne, ja si myslím, že oni zamieňajú príbeh s udalosťou. Že to je presne tak, ako keby, keď sme sa bavili o futbale, ako keby niekto povedal, že áno, tak futbal to je, že kopneš do lopty, prihráš, bežíš, stojíš. A že predstav sa, že by to komentátor futbalový zápas ako komentoval tak, že no tak teraz jeden futbalista beží, kopne do lopty, beží, už nebeží, už stojí a druhý futbalista beží a teraz to zobral do ruky a hodil to. Tváral sa, že toto je ten futbalový zápas. Tak áno, svojím spôsobom má pravdu, že deje sa na tom presne to, čo on hovorí, ale akože tak cíti, že je úplne mimo v tom. Že ten príbeh začína, keď ty naozaj vieš, že teraz beží Messi s loptou na bránku niekoho, že aj ten príbeh, muž stretne ženu, nie je príbeh. Politik stretne ženu, nie je príbeh. Príbeh sa začína vtedy, že Hitler stretne Evu Braunovú v tej a v tej situácii a ideme hovoriť o tej a tej téme, ktorý začína pre mňa príbeh, no, témou a konkrétnym nejakým konkrétnymi postavami, lebo je niečo iné, keď stretne s Molotovou alebo to je inú ženu a tiež by sme to povedali, to je to isté politik, stretne ženu, no nie je to isté. Na chvíľku by sme sa mohli baviť aj o hudbe, ktorá taktiež zohráva úlohu v tvojej knihe, tam jedna magická veta, že zasa počúvaš The Cure, a on mu odpovedá, a čo iné? To je úplne pekné. Máš ešte s nejakou inou hudbou spojenú zónu? Ja musím povedať, že ja nie som až taký Cure ako môj brat a vlastne ten človek, ktorý tam je, trochu sa tak podobá v tej plešatej fáze na môjho brata, takže ja som mu vyberal Cure, lebo to som teda sa napočúval. To nie, ale musím povedať, že ten tú novú vec, ktorú robí, tak mám veľmi teraz spojenú so Stone Rockom, s Fu Manchu kapelou. A tu som teraz ako dookola počúval, no tak už len vymazali, ale že to je kapela z púšte, no a pri týchto akože teplotách, tak ja som tomu tak akože rozumiel viacej tej... Ja sa poznám to Stone Rockovej kapely, také tie nejaké zelené Stone Age, alebo Kajus a týchto, ale Fu Manchu som vlastne teraz objavil a veľmi intenzívne ich vlastne počúvam pri písaní toho, a dokonca sú tam aj jedna postava, to tiež veľmi intenzívne počúvam v okuliaru. No. Perfektne. A je tam taká jedna vec, že aj sme tu preberali na pohode chvíľu, že tam tak ostentatívne si robíš žarty z niektorých ľudí, by tam, že bol tak psychicky a fyzicky na dne, že čítal iba Žižeka a detektívky. Alebo ten, čo sa dostane do katatonického stavu po tom, čo sa vlastne zmení na všetky možné postavy, to zvládne, ale potom číta cestopisy Borisa Chirona a toho vlastne úplne odrovna. Neupozorňuje ten niekto ešte, že to nie je tak, že nemusel by si si až takto robiť srandu? Ale tak, no, tak to tým, že ten hlavný hrdina, ktorý je depresívny, absolútny je lúzer, má okuliare, tak asi najviac si robím srandy sám zo seba. No a tak ja si myslím, že Žižek to prežije, no tak ako, je pravda, že Ja som si prečítal od neho asi 3 knihy, som čítal Násilie, čo som mal, a
nespomínam si vytesňujúcom, ale, ale je pravda, že z tých ľavicových nejakých filozofov mne sa zdá, že zbytočne nafúknutý, lebo mne to príde, ako všetky tie analýzy nie sú analýzy, že to je taká ako... No, to by sme sa doložili, že to by museli baviť, no. A proste mám to, no, tie výstorky také ako vtipné z cestovania s Torintom. No. A jeho knihy si skúšal? Taký Klimtobosk je naozaj celkom fajn? Áno. Sice na 600 strán a asi nič z toho by si nevytesal do mremoru, ale mňa to celkom bavilo. Tak no, tak ja som ešte tie tantami a to... No. Zlým smerom je, že jeho prípade, on podľa mňa má dobré veci. Áno. Minimálne Klimtobosk je fajn kniha. No tak čítal to niekto? Nečítal. Tak rehabilitujem ďalšom. Som diablov advokát v tomto prípade. No, ale nie, že ja vôbec nemám akože oproti osobe, že to môže byť veľmi príjemný, milý človek. No, nehovorí sa to. No, ale máš pravdu, že teraz on si uvedomil, že ešte aj zhruba, keď zoberieš vlastne tých zoberov, dobre, už to. Keď hovoríš o Rudovi, vyjde vraj do konca roka slovenčina aj s bonusmi? Tak no, to vyzerá? S bonusmi, no, mal by vyjsť teda... Ferči kýve hlavou, ale ja musím ešte zadomiť nejaké... No, vyjde kompletne, no, lebo pri tom českom vydaní sme vyhodili nejaké veci a asi vyjde Rudo po slovensky, teda v origináli konečne s... tromi poviedkami, ktoré v českom vydaní neboli, plus mám napísaný vlastne scenár ďalšej takej poviedke, ktorá by to celé mala tak nejako uzavrieť. No, to musím ešte aj nakresliť a myslím, že som sľúbil Ferčemu, že do konca leta, tak, no, tak dúfam, že budú teploty tropické do konca septembra. To nie je samozrejme, ale vieš, Ferči, že kalendárna, teda astronomická jeseň, alebo ako sa to povie, sa začína 23. septembra. Čiže ja som to myslel tak, som to slúbil. Keď hovoríš o jeseni a tak o plánoch, tak celkovo, na čo sa tešíš najviac v súvislosti s jeseňou? Nie tvojho života, ale jeseňou 2018. Ako myslíš teraz, že kultúrne udalosti? Celkovo teda, v živote tvojom a tak celkovo. No tak kultúre. V živote tak budem teraz sa vytešovať, akože nový človek je na svete, no tak akože tak to bude samozrejme leitmotív. Gratulácie veľké ešte raz. Ďakujem. Malému majú výborný. No. Mohli si zapreskať. Škoda. Teraz to také, akože... Osobné veci, ale... Tlieskať sa k takým veciam asi, že? Podľa mňa je fajn zatlieskať mu. Ale on je veľmi vtipný človek, ten na hoci žije len 3 dní od pondelka, ale... Normálne ako, ale to je naozaj tak, že moja dráha, tak no, ten pôrod... No ja som to akože... Ja som nebol v sále, ale tie vlastne... Ja vôbec akože obdivujem ešte viacej ženy, ako to vôbec vládajú, lebo to naozaj vlastne ako vojnových vojakov vlastne z frontu tej ženy vlastne na to novorodenecké a odnášam, že to asi naozaj nie je sranda. Dadom Nadiom som bol, neviem, či to mám konkurencie spomínať, ale na jednom rozhovore on mi povedal vlastne ešte pred pôrodom, že vety, ktorými sa mám vyvarovať vlastne v tom finálnom štádiu tehotenstva pred dráhou, ktoré on povedal a doteraz mu to žena zaznieva, že on vraj povedal, ale on aby vlastne uvoľnil atmosféru a pospudil ženu, že pri pôrode mu povedal, no jej povedal, že no, že ani to nie je také dramatické, že to nič nie je, že doteraz to má na tanieri doma. No ale tým sa povedal to, že tá moja dráha, tak normálne, keď sa musí vlastne odvrátiť od malého Davidka, lebo robí také veci, že sa smejajú, všetko boli vtedy, no, tak je to taký komik, no, pre nás aspoň samozrejme, či pre vás. Takže to bude taký akože
leitmotív môj životný. No a potom sú samozrejme veci divadla, na ktoré sa veľmi teším. A už teraz som vlastne robil, len dotiahoval scenáre na nejaké komiksy, ale už vlastne na jeseň by som chcel už rozkresliť napríklad niektoré veci, že mám jeden ten pojedkový, ktorý by som už tak chcel začať aspoň skicovať si nejakých ľudí, že zaujímavých, ktorí by mohli byť Timer zaujímavé, to je počiť, ale... Nie, lebo ty si máš výrazno, vieš, že s oným, že nič, ne, potom aby si nebol prekvapený, keď ale... Na pohode si si práve robil srandu, že tak, ako si to povedal, úplne tak nemyslím niečo, ale, že niektorí ľudia sa nemali kresliť alebo tak, ale ty máš naozaj, že výtvarnú, a teraz to myslím naozaj aj tak na pol ako kompliment, že si, že nie je to pocitová, ale celá hlava. Ďakujem, sám som si uvyrastol. Dobre, nech ti to všetko vyjde, naozaj, veľká radosť a dámy a páni, veľkým potleskom prosím Daniela Majerovičku.